Niektoré značky definujú módu, ale len málo z nich ju zmení navždy. Rozoberieme si začiatky Coco Chanel, ženy, ktorá zmenila spôsob, akým sa obliekajú ženy po celom svete. Pozrieme sa aj na éru Karla Lagerfelda a dostaneme sa až do súčasnosti k tomu, ako Chanel funguje dnes a kto ho vedie. Skôr, než sa pustíme na toto video, by som vám chcel povedať, že moje mikiny World Tour 2026 sú práve dostupné na bstudio.com. Vybrať si môžete zbor veľkosti B a BB, čo je M a L. Sú oversize a na poslednej fotke máte rozmery. Takže, ak sa vám mikina páči a chcete ma podporiť, tak neváhajte. Počet je limitovaný a doprava je zadarmo. Link vám nechám aj pod videom. Módny dom Chanel vznikol v roku 1909, keď Gabrielle Chanel otvorila obchod s klobúkmi na Boulevard Malesherbes 160 na prízemí parížskeho bytu obchodníka Etienne Balsana. Balsanov byt bol aj salónom pre francúzsku športovú a poľovnícku elitu. Chanel mala možnosť stretnúť sa s ich milenkami, ktoré boli módnymi ženami. Predávala klobúky, ktoré navrhla a vyrobila. Počas týchto salónov sa Coco Chanel spriatelila s Arthurom Boyom Capellom a neskôr sa stala jeho milenkou. Boy Capell financoval svoj prvý nezávislý obchod s klobúkmi Chanel Modes. Keďže v tomto priestore bol už obchod s oblečením, nájomná zmluva obmedzila Chanel na predaj iba klobúkov. O 2 roky neskôr otvorila obchody v Deauville a Biarritz a začala ponúkať na predaj oblečenie prêt-à-porter pre ženy. Prvá svetová vojna ovplyvnila európsku módu nedostatkom materiálov a mobilizáciou žien. V tom čase už Chanel otvorila veľký obchod s oblečením na ulici Rue Cambon 31 neďaleko hotela Ritz v Paríži a začala vyrábať oblečenie, ktoré zmenilo obliekanie žien. Doslova odstránila korzety ženám, voľné saká, jednoduché sukne, námornícke topy a pohodlný jersey materiál. A zrazu sa mení samotná predstava o žene. Žena už nie je len ozdoba, je slobodná, pohyblivá a silná. V roku 1915 Chanel otvorila svoj úplne prvý obchod vysokej módy v Biarritzi vo Francúzsku. Mala 300 zamestnancov a dokonca navrhla svoju prvú líniu haute couture. Obchod s šatami Chanel na ulici Rue Cambon 31 ponúkal denné komplety šiat a kabátov jednoduchého strihu. Po prvej svetovej vojne La Maison Chanel vyrábal korálové šaty, ktoré sa stali populárnymi medzi ženami v štýle flaperov. Jednoduché línie, tzv. Plochý hrudník, ktorý spopularizovala Chanel, boli opakom módy postavy presypacích hodín z konca 19. storočia. Chanel používala farby tradične spájané s mužnosťou, ako napríklad sivú alebo tmavomodrú, na vyjadrenie ženskej odvahy. V roku 1921 prichádza ďalší zlom. Vzniká parfum Chanel No. 5. V počiatku je to darček pre klientky, ale rýchlo sa z neho stáva najikonickejšia vôňa na svete. Chanel chcela vytvoriť úplne nový typ vône. Preto oslovila Ernesta Beauxa, ktorý bol už skúsený parfumér.Eux jej priniesol sériu vzoriek parfumov. Tieto vzorky boli očíslované a Chanel si vybrala vzorku číslo 5. Preto sa parfum volá No. 5. Bol úplne iný než všetko, čo existovalo predtým a práve preto sa stal legendou. Nebol to len kvetinový parfém. Predtým väčšina vôni napodobňovalo jednu konkrétnu kvetinu, napríklad ružu alebo jasmín. Chanel No. 5 bol veľký abstraktný parfém. Nevoňal ako jedna vec, voňal ako celok, ako žena. Veľký úspech Chanel No. 5 viedol Coco Chanel k rozšíreniu predaja parfumov za hranice Francúzska a Európy a k vývoju ďalších parfumov, na čo potreboval investičný kapitál, obchodné schopnosti a prístup na severoamerický trh. Za týmto účelom podnikateľ Théophile Bader predstavil Coco Chanel rizikového kapitalistu Pierra Wertheimera. Ich obchodná dohoda založila spoločnosť Parfums Chanel, parfumériu, v ktorej Wertheimer vlastnil 70%, Bader 20% a Chanel iba 10%. Napriek úspechu Chanel Couture a parfumérie sa osobné vzťahy medzi Coco a jej kapitalistickým partnerom zhoršili. Coco tvrdila, že Wertheimer zneužíva jej talent ako módnej navrhárky a podnikateľky. Wertheimer Chanel pripomenul, že z nej urobil veľmi bohatú ženu a že jeho rizikový kapitál financoval produktívnu expanziu. Napriek tomu
si nespokojná Chanel najala právnika Reného de Chambruna, aby znovu prerokoval 10% partnerstvo. Rokovania medzi právnikmi zlyhali a percentuálne podiely zostali také, ako boli stanovené v pôvodnej dohode. Počas druhej svetovej vojny Coco Chanel zatvorila obchod v Maison Chanel, na predaj ostali len šperky a parfémy. A presťahovala sa do hotela Ritz, kde bývala so svojím partnerom, Hansom Güntherom von Dicklagerom. Medzitým, kvôli oficiálnemu antisemizmu, kvôli nacistickej okupácii, Wertheimer s rodinou utiekol v polovici roka 1940 z Francúzska do USA. Neskôr, v roku 1941, sa Coco Chanel snažila prevziať obchodnú kontrolu nad Parfums Chanel. Ale jej to zmarila administratívna delegácia, ktorá jej zamietla výhradné nakladanie s parfumériou. Wertheimer, väčšinový partner, si ešte pred vojnou uvedomoval, že situácia vo Francúzsku sa môže dramaticky zmeniť. Vedel, že počas nacistickej okupácie môžu byť firmy židovským majiteľom odobraté alebo zabavené. A preto urobil preventívny krok. Presunul oficiálnu kontrolu nad firmou Parfums Chanel na francúzskeho kresťanského podnikateľa Felixa Amiota. Tým zabezpečil, že firma bude pre nacistické úrady právne priateľná a bude môcť pokračovať v prevádzke aj počas vojny. Okupované Francúzsko sa šírilo klebetami o tom, že Coco Chanel bola nacistickou kolaborantkou. Na konci vojny, po oslobodení Francúzska, bola Coco Chanel zatknutá za spoluprácu s nacistami. V septembri 1944 výbor predvolal Chanel na výsluch, no bez dôkazov alebo svedkov prepustili Coco Chanel z väzby ako zradkyňu Francúzska. Napriek tomu, že bola prepustená, sila klebiet jej znemožnila ostať vo Francúzsku. A tak Coco Chanel a jej nemecký milenec odišli na 8 rokov do exilu do Švajčiarska. V povojnovom období sa Wertheimer vrátil do Paríža a znovu získal formálnu administratívu nad Parfums Chanel. Vo Švajčiarsku táto správa oživila Coco Chanel rozhorčenie, že ju jej obchodný partner zneužíval len za 10% peňazí. Preto založila konkurenčnú švajčiarsku parfumériu, aby predávala svoje parfumy Chanel. Wertheimer urovnal svoj spor so značkou Chanel o obchodné a komerčné práva a v máji 1947 znovu prerokovali zmluvu z roku 1924. Chanel dostala $400,000 v hotovosti, zisky z predaja parfumu No. 5 počas vojny. Pridelil jej 2% licenčný poplatok z predaja parfumu No. 5 a udelil jej trvalý mesačný príspevok, ktorý pokrýval všetky jej náklady. Na oplátku Chanel zatvorila svoj švajčiarsky parfumérsky podnik. Keď sa Coco Chanel v roku 1953 vrátila do Paríža, svet módy bol úplne inde. Dominoval nový štýl od Christian Dior, úzke pásy, široké sukne, ženské krivky, luxus, ale aj návrat k obmedzeniu. A Chanel s tým nesúhlasila. Videla v tom krok späť a preto urobila to, čo vždy. Išla proti prúdu. V roku 1954 predstavila svoj návrat na Mola, ale prvé reakcie boli tvrdé. Francúzska kritika ju odmietla. Tvrdili, že jej štýl je starý, že už nepatrí do novej doby. Lenže potom sa niečo zlomilo. Jej kolekcie si zamilovala Amerika a postupne aj zvyšok sveta. Chanel opäť priniesla to, čo ju preslávilo. Jednoduchosť, pohodlie a eleganciu. Vzniká ikonický Chanel kostým, sako a sukňa bez korzetu. Voľnosť pohybu, ale stále luxus. A o rok neskôr prichádza ďalší prelom. Kabelka Chanel 255, kde nešlo len o dizajn, išlo o slobodu. Dovtedy ženy nosili kabelky výhradne v ruke. Vyzeralo to elegantne, ale v realite to nebolo praktické. Jedna ruka bola stále zaneprázdnená. A Chanel si povedala jednu vec. Prečo by nemohli mať ženy voľné ruky? A tak prišla s riešením. Pridala kabelke reťazkový popruh, ktorý umožnil nosiť ju cez rameno. V roku 1971 Coco Chanel zomiera. Do posledného dňa pracovala, navrhovala, tvorila. V roku 1983 nastupuje Karl Lagerfeld. Vezme to, čo vytvorila Chanel, tweed, perly, čierno-bielú estetiku či ikonické logo a pretvorí to pre novú generáciu. Robí z klasiky niečo moderné, svieže a odvážne. Mieša luxus so street štýlom a eleganciu s provokáciou. Z tradičného Chanel kostýmu robí sexy a aktuálny outfit. Z perál robí výrazný prvok a z loga symbol statusu, ktorý chce nosiť celý svet. Zároveň mení samotné módne prehliadky. Už to nie sú len prezentácie oblečenia. Sú to veľkolepé show. Na mole vznikajú supermarkety, kasy, na letiska, či dokonca raketa pripravená na štart.
Každá kolekcia je udalosť, o ktorej sa hovorí globálne. Lagerfeld chápe silu médií a celebrít. Pracuje so supermodelkami a buduje okolo Chanelu kultúrny hype. Značka sa stáva viac než módou, stáva sa symbolom. Po smrti Lagerfelda v roku 2019 Chanel stráca muža, ktorý ho držal na vrchole viac ako 3 desaťročia. Novou kreatívnou riaditeľkou sa stáva Virgin Viard. Roky pracovala po boku Lagerfelda ako jeho najbližšia spolupracovníčka. Poznala každý detail, každý proces, každú myšlienku. Nesnaží sa šokovať ani meniť DNA značky. Naopak sa rozhodne pokračovať, ale vlastným spôsobom. Jej Chanel je tichší, jemnejší a intimnejší. Zatiaľ, čo Lagerfeld budoval veľkolepé show, Viard sa sústreďuje na samotné oblečenie. Na to, ako sa nosí a ako sa žena cíti. Kolekcie pôsobia jednoduchšie, nositeľnejšie, bližšie k realite. Menej dramatické, ale viac autentické. Vracia sa k tomu, čo bolo základom u Coco Chanel. Sloboda, pohodlie a prirodzená elegancia. Po odchode Virgin Viard prichádza do Chanelu Matthew Blazy. Blazy nie je showman ako Lagerfeld. Prináša úplne nový pohľad. Prichádza zo značky Bottega Veneta, kde sa preslavujú dôrazom na materiály, remeslo a reálnu nositeľnosť, nie na hype. Vracia sa k základom, ktoré používa Coco Chanel. Pohodliu, pohybu a slobode žien. Jeho kolekcie sú jednoduchšie, mäkšie, viac prirodzené. Menej teatrálne, viac skutočné. Do Chanelu vnáša viac reality, viac súčasného sveta, viac kontaktu s dnešnou generáciou. Príbeh Chanel nie je len o oblečení, ale o zmene, ktorá ovplyvnila celý svet módy. Začína s Coco Chanel, ktorá oslobodila ženy od korzetov a ukázala, že elegancia môže byť aj pohodlná. Pokračuje s Karlom Lagerfeldom, ktorý zo značky urobil globálny fenomén, a následne s Virgin Viard, ktorá ju zmenila a priblížila späť k ženám. A dnes prichádza nová kapitola s Matthew Blazy. Takže ďakujem ti, že si dopozeral video až sem. Nezabudni dať like, odber a koment a vidíme sa pri ďalšom videu.